A kukučka bude sedieť. Kto? Kukučka za chvíľu. Ja? To je obsadené. No, kukučka. Muzika bola, kedy mohla nastať veľmi, keď bola všetká robota na poli aj na statku porobená. Tak aj bolo. Pracovitý Geta s jazdinou si neodvykli, kým v jeseni nepobrali všetku úrodu z poli. Tradičnou jesenou robotou bolo lámanie kukurice. Keby to bola robota zdĺhavá, ľudia si pri nej vzájomne pomáhali a nalámanú kukuricu potom po večeroch v šopách spoločne šúpali. Pri šúpaní sa ženy rozprávali, spomínali, veru si i zaspievali. Častokrát im bolo veselo. Ako to vyzeralo pri jednom takomto šúpaní kukurice na koči, vám teraz spoločne priblížime. Kukurica na kope! Kto ju dneska ošúpe? Prídu dievky z dediny, tie by iste pomohli. Dobrý večer. Dobrý večer, aj vám. Dobre, že ste prišli. Aspoň mi pomôžete s tou kukuricou. Pomôžeme. Musíme nepiť už. Šťastná
Ahojte.